Ak sa chcete ísť okúpať, kľudne parádny bicykel. Môžeme pospísnúť. Ja, no tak išlo by som sa okúpať. Wow, takýto vy požičiate? Samozrejme. Super, tak ja sa zatiaľ pojem okúpať. A potom prídem. Páči. Ďakujem. Za málo. Ja aj v dobrých rukách je, páni. Odkiaľ to ste? My sme z Kôlničky. Kôlnička? Dobre, tak sa vidíme. Roztočím ti to? Myslím, že ešte trošku vypneme. No nie je rovný, nechcem ho rovnať moc. Lebo není krivý, len to prasiatko. Trebalo trošku nastaviť. Dobre, je to v poriadku, ešte mu premažeme reťaz. Nejde na sucho. Prezrieme mu reťaz, či má dobrú reťaz. Kde máme tento? Ešte pozrieme prevody, či to dobre radí. Reťaz ho môžu prezrieť náhodou. Je vyhýtvaná. Vyťahla. Vyťahaná. Ten vrchný dole si zmrzli. Ako nová? Páni, ako sa má bicykel? Ja sa vám oprem. Ukážte, čo ste urobili. Ľudne, poslov, skryté. Inak je výborný, výborný. No čo mu bolo? Trošku ste mali nakrivo prasiatko. Preto to šúchalo z vnútornej strany o brzdové platničky, tak sme ho len trochu nastavili tak, aby bola medzera aj z jednej aj strany super rovnaká. Trošku sme vám premazali reťaz, prezreli radenie prevody a môžete sa voziť ďalej. Super, ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči. Čo som dôžný? Nič. Dneska to máte zadarmenko. Tak si aspoň potýkajme. Kubo. Ja som Ríšo. Čau Ríšo. Matej. Čau Maťo. Ďakujem páni. Za ničko, ale dole. Trošku ešte povolíme, ale keď ho povolíme to lánko zase, Tak nebude skakať hore. Dáš, Jaro? Dáš. Je moc stupnuté to lánko. Nevrátila sa to keď stejne späť? Dobre. Dobre, to som chcela aj ten rozmacný. Tvorím je to kvôli krížu. To veľa? Vrchný doraz už nie povolený. Už viac nedáš. Som sa, ja som išiel položil najväčší pánko. Páli?
Tak to ide, no ale za... A teraz keď ho dopnem. Ale nepôjde si doma. Máte o pol viaci. To máte ten cít to vytlačiť hore. No dolu, z dolu neurobíte nič. To dáte dolu a čakáte, čo vám tá struna urobí. Čiže hore ľahšie, keď palcom vytlačíte, keby to hore nešlo až tak super, tak to urobíte mechanicky. Ale dolu to musí ísť spadať presne. Lebo na tom menšom prevodníku, na tej menšej píle, to všetky chytá podľa mňa. No, tieto malé sa nejazdia, čiže potiaľ to by mali ísť. Potiaľ to by mali ísť. Tak. Už sa dolu nehádže. No. Tak, podľa mňa to, keď nebudeme jazdiť na španiela, tak to bude fungovať pekne. To voláte na španiela, hej? No. To je také super, že tu ste. Prosím vás, môžete mi nafúkať gumy. Vy ste svetom a vy patríte k sebe? Poprosím, na tvrdo. Mám vám nejak pomôcť? Toto myslím, že bude najlepšia časť. Stačí, keď vám to podržím? Dobre. Ste asi dosť bicyklovali, keď sa vám pneumatiky sfúkli? Nie, totiž to ja moc sa o ten bicykel akože nestaram. Čiže tam, kde zastavím, tam ho položím. A však ináč vyzerá zachoval ešte, ak ten pán, čo tu došiel, čo s ním padol iba raz. Ježiš, neohovárajte. Z vašich zákazníkov, ktorí nič neplatia. Dobre. Ide mu to. Máme v tom prax. Počkajte, môžem to skontrolovať, lebo ja viem, koľko vážim. Tak toto, moju váhu odľahčuje 10 kg. Sa cítim ako 45 kg. Teraz vám tu budeš šlapať samo. Že? Počuješ, Rabko? Elektrický bicykel, vy budete len tlačiť dozadu. No, ma očami posúva. Tu sú mi nervy. A vy čo tu? A cukríky máte pre koho? Si sa ponúknite. Hej? No. Poďte si dať cukrík. Poďte. Dajte si. Viem, že chcete. Áno, tento je môj šťastný. Majú tu aj značkové cukríky. Áno. Musím priznať, lebo som vyfasovala, máme firemnú party, to je nejakých 400 zamestnancov v tej spoločnosti, kde robím. A kde ju máte? Tuto niekde? Alebo? Z Harley, akože taká letná firemná party. A ospravedlím ma, že ti s budem moderovať. Fakt? No. No, takže to máte potom, lebo pozerám, že akože je dobrá, že... Hej, ja to beriem ako tréning. To je super. Ja to beriem ako tréning, hovorím si, že keď to nevyskúšam teraz, tak budeme sklamaná. No, máte to. Super. Odchádzam elegantne. OK, pardon. Pardon. Zakývam aspoň. Počkajte, to sa zabijem, tak to bude na oci. Ďakujem veľmi pekne. Majte sa, dovi. Takže naozaj tá spontánnosť tých ľudí pri oprave alebo servise tých bicyklov bola skutočne výborná. Myslím si, že čo sa dalo, ľuďom sa pomohlo a vyšlo sa im v ústrety z pohľadu toho, že niekto potreboval niečo opraviť na reťazi, niekto potreboval opraviť niečo s pneumatikou. Jedna slečna, ako ste videli, potrebovala pomôcť s dofúkaním pneumatiky, takže sa jej pomohlo. Čau, lúčim sa s vami, vidíme sa v ďalšom dieli. Čau.